Premiér Mikuláš Dzurinda už tretíkrát vo svojom živote urobil teda poriadnu hlúposť. Premiér Mikuláš Dzurinda už tretíkrát vo svojom... Dobrý deň. Dobrý, zdravím. Nekúpite notabene? Ale iste áno, áno. Koľko to stojí? Koľko dáte, toľko bude. Jasné. 50-ka? Ďakujem pekne. Dáte sa? Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovi. Prepáčte, moment, chvíľočku. Áno. Nemáte cigaretu? Ale iste, áno, moment. Páči sa. Ďakujem. Dovidenia. Dovi. Moment, chvíľočku, pardon. Áno. Nič. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Dovi.